zdravím vás, milí papáči. Dnes sme si pre vás pripravili držky hovädzie. Dali sme si do hrnca, sú predvarené, umyté. Ideme ich umyť a dať variť. Také masné sú? No tak to sú držky, Silvo. Sú také masné. Hej. No. Si nerob z toho nič. Takže ideme na to. Takže sme si umýli, veselba. No, dáme naspäť do hrnca. A troška si ich uvaríme. Oni sú predvarené, ale my si ich ešte raz predvaríme. Tak. Pustíme si vodičku do hrnca, dáme variť. Takže držky sme si obarili, troška povarili a ideme ich predsediť. Tak. Predsedíme si ich a ideme na ďalší postup. No, ideme na to. Dáme si olej do hrnca. Všimne, že nie, aby sa vám orestovala cibulka. Cibulku si narežete na malé kocky alebo na menšie. No a restujeme. No, keď máte orestovanú cibulku, dáte cesnak a drobno nakrájaný. Dlho ho nerestujete, lebo zhorkne vám. No, dáme tam majoránku, dáme až potom, takže dáme čierne korenie tam dáme tam mletú rascu, tak, kvôli tráveniu, no. Tak, dáme červenú papriku, no. Tak za jedné lyžičky, alebo aj, no, tiež dlho nerestujeme papriku, lebo vám zhorkne, no, tak, zamiešame a dáme držky. Najprv dáme pretlak. Tak, pretlak dáme najprv. No, to by aj stačilo. Tak. Ja aj kamerujem, aj miešam, nesoba. No. Troška porestujeme. Bobkový list, Silva, môžeš dať ešte. Predklad je dobre porestovať troška dlhšie, lebo uvoľňuje tie kyslé látky, čo má v sebe. Tak, není taký horký, alebo čo to kyslí, alebo ja neviem, uchádi čo. Tak, no a môžeme si už dať držky si dáme, tak, rýchlovka,
No a oreštujeme, že by to tá voda z tých držiek vyšla, sa vyparila. Dobre, dáme vodičku. Nám sa pečie. Takže tak, zalejeme vodičkou. No a necháme variť. Vy keď nechcete, že by ste mali polievku, tak zalievajte toľko vody len, aby ste nemali polievku. Lebo to vám potom zhustne, keď nedáte veľa vody. Ale my dávame troška viac vody kvôli tomu, lebo my máme pripravené aj, vidíte, také držkové polievky. A ja používam toto. Ja dám viac vody a potom dám tam tie dve kocky držkovej a to mi zahustne z toho. Majoran si dáme až na koniec. Už k koncu. No ešte si posolíme. Tak. No a necháme variť. Narežeme si papriku na také pasiky. Tak. No a potom to šupneme do hrnca. Keď máme mäkké držky, už môžeme dať toto držky, ďalšie držkovú polievku, alebo čo to je, to nám fajne zahustí. Toto. No a povaríme ešte. Dáme majoránku, ešte jednu silvá takú, tak, no a chvíľku povaríme. Majoránka sa dáva na koniec, lebo to sú bylinky. Bylinky by sa mali dávať až na koniec. No a vidíte, že jak to vyzerá. Je to také troška husté, ale nie tak, jak by to malo byť. Takže si to ešte zahustíme troška. Takže my už to máme hotové. My sme si to zahustili jednou lyžičkou múky. To dáte do misky, urobíte si zatrepku s vodou, že by ste tam hrudky nemali a pomaly vlievate do toho. No a troška sme to ešte zahustili, lebo troška viac pomačky sme zrobili toho, jak sa to volajú, tržky. No a k tomu budeme asi dávať knedlík. Podávame s knedlíkom. No, takže môžeme to odstaviť kľudne. Vonia to super. Takže ideme na to. Takže máme hotové. Vidíte, knedlík sme si k tomu dali, hej. Držky na paprike. No a ideme na to. Hladný som, takže urobte si, lebo ste si to pýtali, ten recept. Takže som vám ja ukázal, že ako ho pripravujem ja. No, manželka to nemá rada toto papať. Nie každému to chutí, no ale ja si raz za čas spravím. Prajem vám dobrú chuť.